Ako osloviť VIP ľudí? Najprv si tak povedzme, kto tí VIP ľudia sú. Sú to väčšinou bonitní ľudia, ktorí majú dostatok peňazí a častokrát zastávajú rôzne manažerské a riateľské pozície a častokrát môžu byť aj majiteľmi podnikov. Majú veľmi veľa zdrojov. Je radosť týchto ľudí mať, pretože keď ich získate, automaticky váš biznis rastie. Pretože títo ľudia majú aj peniaze. Ako osloviť bonitných ľudí? Tu je práve ten problém títo bonitní ľudia si musia vybrať teba. Bonitní ľudia si ťa vyberú preto, že im logicky a férovo zodpovedáš otázku, prečo by si mali kúpiť danú službu alebo produkt práve od teba. A zároveň potrebujú ťa vedieť nájsť. A už asi tušíš, že je to úplne iný princíp. Bohatí a bonitní ľudia sa stali bonitnými preto, že vedia logicky myslieť, a z toho chaosu tých všetkých dostupných možností si vybrať tie najlepšie. A za tým sa skrýva naozaj dosť slušná logika. Ako často ich ľudia chcú klamať pravidelne a už to klamstvo ľudí vidia dopredu, to zistia, že ich daný človek chce oklamať už po druhej otázke. A zároveň si treba uvedomiť, že bonitní ľudia sú ako keby úplne odlišný typ ľudí. Nefunguje na nich to, čo na bežných ľudí. Reagujú bonitní ľudia na reklamy a podľa toho vyberajú pavšali? Nie radšej idú za obchodníkom, pokojne si zavolajú obchodníka z každého operátora a spýtajú sa ho, chcem toto, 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 ako akú cenu mi viete ponúknuť za kozľavou. A tým pádom vedia objednať 1, 20, 20 pavšalov alebo niekedy všetky pavšaly pre firmu. Ako sa im predávajú auta? Na základe reklamy, aké je auto mm, nie, to je pre bežných ľudí. Bonitný človek si naprv pozrie, že aká je to značka. Prečo Porsche v telke nemá reklamy? A prečo sa predávajú? Potom si vyberá daný typ. Osloví aj viacerých predajcov, osloví aj mechanikov, vďaka tomu, že mechaniky mu môžu úprimne povedať, či to auto je dobré alebo nie. Fakt je napríklad ťažké vybrať dobrý motor do auta. A tým pádom, keď už má zúžený výber, osloví si obchodníka predajňu, ktorá mu dá najlepšie podmienky v rámci servisu, v rámci údržby aj v rámci ceny. A ako si vyberajú finančné produkty? Podľa reklamy v telke, opäť nie. V prvom rade Chcú vedieť poplatky a aj to, čo v poplatkoch nie je. Napríklad služby danej banky alebo danej finančnej inštitúcie, bezpečnosť a mnoho ďalšie veci. Chcú zodpovedať všetky svoje otázky. Aj tie, o ktorých sa typicky nehovorí. Napríklad bezpečnosť je taká zakázaná téma, že všetko je bezpečné. Nie. Sú tu finančné inštitúcie, ktoré sú bezpečné a finančné inštitúcie, ktoré sú menej bezpečné. A už tušíte prečo bonitým ľuďom sa predáva úplne inak. Buď cílite na bonitých ľudí, tzv. B2B cieľovka alebo business to business, uprímnosťou, čestnosťou a faktickosťou, že ste expert, alebo cílite na bežných ľudí, ktorých typicky najlepšie dostanete takými frázami a reklamnými sloganmi typu zarobiť a než nerobiť.